Zdravím vás ľudia, vítam vás Anakonda u nového videjka. A je tu so mnou... nejaký kokot. Lander. Ahoj! Piče, ty ťa tam ahoj. Dobre, to je jedno. Pár veci. Vítame vás od dnešného videa, ktoré je vlastne challenge na chili. Áno. Takže bohužiaľ máme dve lyžičky, v jednej viac, v druhej menej. A ideme si strihnúť, kto bude mať viacej. Hej, a ešte jedna je tá tretia. No, tretia najprvšia paprika na Ale v Ale je v prašku. v prášku, no tak to bude ešte horšie. No poď. Raz, dva, Tri. tri. Dobre, máš viacej? Jak viacej, menej. Viacej. Čiže ja som výrov, ja mám menej. Ty máš viacej? Ja som hardcore motherfucker. Bože, ja sa bojím. Takže takto to tu vyzerá. A jak jeho črevo. Skoro najšpúť. Ja sa bojím. Ty sračka. Počkaj, podržíme to populi? Nie, radšej nie. Ti hovorím, No, umreš. poď. Kokot. Rovno do oka. Ale idem povie, ako fúrno. Á, moje oko. Ty vole, ty vole. Ľudia, to je kokot. Rovno do oka, ty buzerant. To si robíš, Rino. To ty robíš. Štípe to jak. Do. A nie je to až také hrozné. Ale štípe to. Ty vole, mňa zdúba. Ty si búva, daj to sem. Taký kvetočkovaný krásny. Špinavý pohár. Točí. Ty Nelepšie. vole. Hej, ty si mi to dal do kámo. Otvore, ty kumaj. Mne pali všetko, ešte som sa vyrigal. Treba letí. Fuj. Plúť do mňa. Debil. Jo. To štípe. Má celá hlava. Taká hlavne na papula. Pekný dedzi. To sa mi to tak jebe. To je. Jaký otvor? Dobre. Toto je koniec a uvidíme sa v druhom videi. Ahoj!